V dnešnej 20 minútovke vám predstavíme skutočný príbeh jedného mladého muža. Prakticky od detstva zažíval jednu ťažkú ranu za druhou a musel sa vysporiadať s množstvom nepriaznivých situácií. Či už s rozvodom rodičov, s odmietnutím alebo s umrtím matky. Život plný prehier a sklamaní pokračoval, pretože ho navyše trápilo niekoľko bolestivých zdravotných problémov. Keď spoznal to, že sa jedná o rodinné generačné kliatby, rozhodol sa s tým rázne jednať. Aké je pokračovanie tohto skutočného príbehu, sa dozviete v dnešnej 20 minútovke. Vitajte! Dnešný skutočný príbeh a osobnú skúsenosť nám príde dnes porozprávať Patrik Chovan. Paťo, ahoj, vítam ťa som rád, že ste mi ideš rozoberať svoj skutočný životný príbeh. Ahojte, a ja ďakujem za pozvanie, som rád, že tu dneska môžem byť, že ja môžem pozbudiť mojho osobného víťazstva, takže ďakujem veľmi pekne. Výborne, určite to bude silné, bude to mocné. Čo si dneska povieme, alebo čo sa bude týkať tvoj osobný príbeh? Áno, takže dneska sa budeme rozprávať o generačných kliatbách, pretože je to veľkou súčasťou našich životov. Aj mňa osobne to bolo moje veľkou súčasťou môjho života. Musel som mal nejakým vecami preskákať, mal som nejaké problémy a samozrejme mám aj z toho víťazstva, a možno si diváci povedia, že čo takéto mladý chán, aké problémy, aké víťazstva. Ale poviem, že áno, zároveň som veľa nierachých vecí, takže verím, že mám vás čím pozbudiť. Áno, mladé ucho a v podstate si tým veľa v živote prešiel. Kde by sme mali začať, aby sme sa dostali do deja, alebo kde celý ten tvoj príbeh nejako začína? Mm -hmm. Takže narodil som sa do členov rodiny, mám brata, staršieho, staršiu sestru, rodičov. No kvázi sme boli kresťania, moja mamina bola kresťanka, ja som sa snažil nejako nasledovať jej stopy. A taký moje prvé ťažké, nejaký ťažký problém, ktorý začal, bol vtedy, keď som mal okolo 12 rokov a môj rodičia sa rozhodli, že sa rozvedú, aj sa rozviedli. Takže toto bola prvá ťažká situácia, pretože človek taký mladý v tiežerskom veku potrebuje vtedy tú podporu rodičov, potrebuje tú radu. No a vtedy sa moji rozhodli rozviesť, čiže vo mne vnútri sa odohrával veľký boj, možno to nevyzeralo nejako na že by ma to nejako trápilo, ale naozaj v mysli a v srdci, v hĺbke sa odohrávali rôzne myšlienky a nebolo to pre mňa neľakšie. Takže ja som ostal že s maminou, ocinou odišiel, navštívil som ho a takto nejako začal toto prvý problém. Mm -hmm. A ten jeden z najväčších problémov, ktorý som ja osobne v živote zažil, bol ten, keď následne ako sa naši rozviedli, tak moja mamina nie dlho potom ochorela a diagnostikovali rakovinu. A po dvoch rokoch boja s rakovinou mamina zomrela. Takže to bolo veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Bolo to pre mňa neprestaviteľná situácia. Ja si pamätám, že to obdobie, keď dva roky sme bojovali s tým, ja som bol doma a pomáhal som, hej, musel som sa istým spôsobom vyspieť, a nejako aj byť trošku samotársky, pretože uh, ten fokus už nejde iba na, na deti, nejde iba na to, že ako čo, ale ten fokus sa vtedy mení a ja som to cítil. Ale stále som si nejako nevedel predstaviť, ani to, tá predstava nebola vo mne, že by mohla zomrieť. Ja som na tým ani nikdy neuvažoval. Taká myšlienka ani nebola. A ja som vedel, že raz proste nejakým spôsobom sa uzdraví, ako každý človek, ktorý má možno chrípku a ideme ďalej, bude dobre. Bolo to pre neprestaviteľné. Povedal si tam jedno slovičko, ktoré ma zaujalo, že žili sme kvázi ako kresťania. Áno. Kresťan, to, že niekto chodí do cirkvi, to z neho automaticky nerobí kresťana. Kresťan je človek v prvom rade, ktorý má naozaj skutočný vzťah s Bohom. Nie je to iba o tom, že je príjem do cirkvi, posedím sa ani domov, ale to skutočné kresťanstvo je, keď nájdeme si a oddelíme svoj čas, svoj život pre pána, aj doma, aj mimo cirkvi, a trávime s ním čas, necháme, aby k nám hovoril a aby menil naše životy. Toto je skutočné kresťanstvo. Kresťanstvo je o tom, že máme spoločenstvo s Bohom. Mm -hmm. Potom ako mamina zomrela, si začal nejak hľadať Boha viacej, alebo sa niečo zmenilo v tvojom živote, určite si mal otázky a možno si obviňoval Boha, že prečo sa to musí ostať jej, ako je možné, že ju neuzdravil a takéto asi rôzne veci v tvojej hlave kolovali a vylili sa. Presne tak. Presne tak to bolo. Keď mi to oznámili, ja som prišiel raz zo školy a oznámili mi, že mamina zomrela. To bolo pre mňa niečo neuveriteľné. Pretože keď som s maminou žil a keď boli naši rozvedení, ona nebola pre mňa iba rodičom, iba maminou, ale to bolo pre mňa môj radca, môj priateľ, s ňou som riešil otázky, čo sa týkajú kresťanstva a zrazu ten človek bol preč. A ja som sa vnútri úplne rozpadol a moje vnútro bolo na maličke kúsky roztrieštené. A vtedy, ako si povedal presne, som začal obvinovať Boha. Začal som sa pýtať, prečo, ako môže sa niečo takéto udiať, keď niekto verí v Boha a je kresťanom. A normálne som tomu nechápal. A môj život bol úplne v troskách. Našiel si tie odpovede? Áno, samozrejme, našiel som tie odpovede postupom času. A pýtal som na tieto otázky a začal som si v sebe tak klásť rôzne otázky, ktoré sa týkajú existencie. Lebo presne ako som povedal, chodil som do cirkvi, ale nemal som vzťah s Bohom. Nepoznal som Boha, nepoznal som, aký je. A ani nevedel som, čo má pre môj život naplánované. A potom po smrti moji známi, ktorí chodili do jednej cirkvi, do inej, ako sme chodili my, ma pozvali však príď, mladenické stretnutie, môže sa porozprávať s mladými, trošku vypaneš z domu, z toho prostredia a môže sa nájsť nových, nových kamarátov, nové kontakty a bude to super. Ja som povedal, dobre, tak ide a uvidím, čo, čo mi to dá, akí tam budú tí ľudia. Pretože ľudia nedokázali mi pomôcť. Pretože to, keď niekto prišiel za mnou a povedali mi, že úprimnú sústrasť, ja už som bol na to alergický. Keď niekto prišiel za, tý, za mnou a s tým, že úplne sústrasť prajem, to, to, bolo už pre mňa, na čo? Na čo mi to vôbec hovoríš? Proste to mi nepomôže, že keď prídeš za mnou a povieš mi sústrasti, ja viem, že sa to má, ale už, som, už ma to nervózny. Mm -hmm. A preto som bol taký skeptický aj o tohto tam prísť, že tí ľudia budú stále taký so mnou smutku a tak ďalej, ale nie. Ja som tam vošiel do tej miestnosti, kde boli mladí ľudia a to nebolo, že by boli zoradení a im podajú ruku úprimnú sústrasť. Ale tí ľudia boli úplne šťastní. Ja som vošiel a hneď to prvé, čo som si všimol, hneď ten prvý moment, bol, že oni sú šťastní. Oni sú šťastní úplne bez nejakého alkoholu alebo nejakých iných takýchto látok a úplne šírila z nich láska a prijatie. Ja som vošiel ako nový človek do skupiny a oni ma úplne hneď prijali s láskou. Venovali sa mi, rozprávali sa so mnou a toto ma ohorilo A ja som začal sa spýtať, že... Ja takýto chcem byť a chcem niečo takéto mať aj ja v živote. Chcem mať túto radosť a chcem mať túto lásku. Chcem to zažívať. Keď to oni majú, tak aj ja to chcem mať. Ako to získali? No a samozrejme, získali to tým, že prijali Ježiša do svojho srdca. A ja on to spravil. A následne nie dlho potom ma pozvali aj na kresťanskú konferenciu, moju prvú, do domácom Bystrice, kde kázal pastor Henry Madava. A tam sa ma Boh prvýka dotkol tam som prvýkrát dostal do styku s tým, že fakt ku mne Boh prehovoril. A nie len tak, ale úplne priamo. Doteraz, do dnes si pamätám tie slova. A tie slova zazne, boli, zneli tak, že neboj sa, ani sa neobáva, ja som s tebou, nie si sám. A toto sa ma tak dotklo, to bolo ako keď idete zapáliť vatru, dáte tam ten benzín a už potom iba chytíte tú zápalku a to tam hodíte. Po mne to tak začalo vreť, Úplne sa rozhorúčil ten oheň a ja som vedel, že Boh ma nepodmienečne miluje a je so mnou. Takže toto bolo mm -hmm. moje prvé tretie s Bohom. Pre niekoho veľmi šokujúce odhalenie, lebo si povedal, že chodil si do cirkvy, ale nejako si nemal vzťah s Bohom a nebol si kresťan. Mnoho ľudí si myslí, že to netreba, že to chodenie do cirkvy je dôležité ty, tvoja skúsenosť je iná, a samozrejme moja skúsenosť je iná. Čo sa dialo potom v tvojom živote ďalej? Spomínal si, že prišli nejaké iné komplikácie. Ale. Tvoj život bol na poriadku, ale prišli iné boje. Jasné. Takže potom, potom do stretnutí s Bohom som sa rozhodol svoj život oddať Bohu a žiť pre Boha. Hej. Lebo jedna vec je oddať život a druhá vec je aj žiť pre Boha. A ja som sa rozhodol to spraviť a môj život začal, ma, išiel proste, už som prišiel na tú diálnicu už som zaradil tú jednotku a išiel som vpred. Zabol som a to, za mnou a išiel som a predo mnou. A Boh ma žehnal. Bol, bol vždy so mnou. V každom jednom probléme, v každom jednom malom probléme bol, bol so mnou. A dokonca Biblia hovorí o tom, že Boh navráti všetky dni, ktoré požrali kobylky a jedovatých mys. A nie iba, že navráti, ale následne navráti. A ja som si povedal, raz ma to dotklo, že áno, toto je pravda, a Boh navráti všetko. Nie je tam napísané, že navráti iba o, nejakú stratu peňazí alebo čokoľvek a ale navráti všetko. A pre mňa táto strata bola strata maminy a dneska môžem povedať s radosťou, že tu v církvi mám niekoľko mamín, mám niekoľko rodín, kde som prijatý, niekoľko rodín, kde mne na nich záleží, aj im záleží na mne, takže Boh úplne navrátil všetko a všetko bol super. Ale a to nie je všetko ešte. To nie je všetko, presne tak ako som žil kresťanský život, aj ako som bol ešte malý chlapec, keď som bol dieťa, mňa ja od malička som nemal nejaké veľké problémy, nejaké alergie, zlomeniny a to som nebol dieťa, ktoré by sa hralo doma s avtičkami celý čas, aby ani by nevyšlo von, ale bol som veľmi živé dieťa. Chylo som dvonka, robili sme s kamarátmi všelijaké hlúposti, ale nič som nemal zlomené. Ale dve veci sa som odťahali stále a to bolo zrak a problémy so zubami. Odždy. A chcel by som sa prvýkrát tak hľať dotknúť týchto očí, tomuto zraku. Od maječka som to riešil, od maječka som mal problém so zrakom. A aj keď som bol potom kresťanom, tak nejako som to nechal tak. Nechal som to tak niekde uložené v poličke a bolo mi to kvázi jedno, že som už si ja neuvedomoval to, že nevidím, že poradne neviem zaostriť a tak ďalej. Ale chodil som do školy, tak som študent, písali sme písomky a samozrejme na tabuli manamatike písali príklady a ja som za každým odozdal prázdny papier. A raz som sa úplne nahneval na diabla. Povedal som mu, že počúvaj, tu končíš. Pretože toto, tento problém, ako sme povedali, to, táto relácia o generačných kliadbách. A ta, tento problém bol takýmto problémom. Išiel z generácie na generáciu. Aj Božie slovo hovorí v 5. Možišovej, že hospoň požehnáva na 3. až 4. generáciu ale vieme, že požáňa a ide v ruka v ruke a preto aj tieto generáčne kliadby existujú. Či už tomu veríte alebo aj nie, keď to generáčne kliadby existujú a týkajú sa vás, sú súčasť našich životov a aj, aj na nás, či to necháme len tak, alebo s tým budeme niečo robiť. A ja som sa rozhodol, že i nie sú niečo robiť. Povedal som Diablovi, počúvaj, tu končíš, už nebudeš konať nejakou v utajenosti, ale ideš na svetlo. Išiel som na kontrolu očí, začal som to riešiť, modlil som sa za to, aby prišlo dobré, rozumné riešenie. Prišiel som na kontrolu brutálne veľké dioptrie, osmička a štvorka. Povedali mi, že práve oko už ani mozog poradne nevníma. Pretože ten veľký dioptický rozdiel robí to, že mozog vníma iba ľavé oko a práve oko už ani neregistruje. Takže modlil som sa na nejaké dobré riešenie, aby sa to vedel nejako vyriešiť. A prišlo riešenie. Mám dneska šošovky, ale verím, že Nede to, nebude to iba tu končiť, pretože toto ešte nie je koniec príbehu. Ja verím, že Boh čo začal aj dokončí a verím, že už za chvíľu nebudem mať aj šoky, mm. ale že som zdravý a... a čo zdravý. sa týka očí, vidíš tam nejaké prepojenie tých generačných vecí z minulosti nejak z rodiny? Áno, určite áno. Moja mamina mala problémy s očami a neboli to len také malé problémy. Taktiež ona musela mať multifokálne okuliare, ktoré to proste to sú brutálne drahé okuliare, a má s tým obrovské problémy. Taktiež môj brat. A vidím to, že bol tento problém v našej rodine a musel som to začať riešiť. Čiže zoprel si sa. Jasné. Zoprel si sa v mene Ježíš. Ďalší problém, ktorý si spomínal, boli zuby. Tam tiež vidíš nejaké prepojenie s históriou rodiny, alebo že tam bolo niečo vrodené, niečo dedičné. Áno, jasné, zuby, to je pre mňa ešte ťažšia situácia ako oči. Zuby, to sa, fak ako môžem povedať, od majačka sa to riešilo. Už od majačka som mal diagnózy, že budem musieť mať uh, nejaké tie protézy, že nebudem mať vlastné zuby, ale ja proste žil som a nebolo by to také, že by som to necha mohol nechať len tak niekde, pretože ja som žil tak, že každý jeden mesiac som mal problémy so zubami. Každý jeden mesiac som mal nejakú bolesť, jedol som tabletky ako lentilky a chodil som k zubárovi, ktorý neriešil ten problém komplexne. A taktiež do jednoho momentu to prišlo, keď som si povedal, že ja som Božie dieťa. A toto zastúbenie patrí aj pre mňa, že budeme zdraví. Že len dobrá a milosť ma budú sprevádzať. Tak som sa voči tomu postavil. A bol som si vedomý toho, že áno, aj toto je generačné preklatie, Pretože moja mamina mala brutálne problémy so zubami, mala umelé zuby. Moja sestra mala problémy so zubami, mala problémy so sklominou, taktiež fakt aj moja starka, moja mamina, mamina mala problémy so zubami. Takže išlo to z generácie na generáciu. A ja som vedel, že ak tu neprebojujem, tak nielen mňa to zasahuje, ale že môže to ísť aj ďalej. Môže to ísť aj na moje deti. A ja som povedal, že nie, že ja to chcem prebojovať. Raza, aj, raz a navždy a ideme ďalej. A fakt, ja som sa to dá? A ja som si toto myslel, ale takto to nefunguje. Nefunguje to takto, pretože... Preto generácia chladby nie je vec, ktorú sa dokážeme iba raz prebojovať a ideme ďalej. Táto vec je vec, ktorú sa musíme každý jeden deň postaviť oči tomu. Každý jeden deň musíme urobiť to rozhodnutie, úplne to záväzovať, všetky tie veci a rade treba priznať na to, aké sú tie veci. Či už je to rozvod, pretože aj rozvod sa dá prenašať z generácie na generáciu. Je, aj, aj vedecky to je dokázané, že ak má do chorobu nejakú vážnu, predkovia, tak je dosť možné, že ju bude mať aj ten. Ak sa rodičia rozvedli predtým, je dosť možné, že sa rozvedú aj deti. A voči tomu to sa treba postaviť. Treba zobrať tú autoritu mena Ježiš a každý deň to, to úplne záväzovať. A ja som tento zub začal riešiť. A raz som mal v strašný bol zub. Až tak, že ja som sedel na privaní a každých 20 sekúnd som si musel dávať studenú vodu, lebo iba vtedy ma nebolo. A vtedy taktiež to bola posledná kvapka, keď som si povedal, že to čo je za blbosť. Však som kresťan a patrím Bohu, som Bože deťa a verím, že aj v tejto oblasti je Boh víťaz. Tak som vyhnal bolesť, povedal som menej že bol zubu, musíš odísť, musíš sa podriadiť a bol odišla, pretože sa musí podriadiť. A odtedy ma nič nikdy nebolelo. To je, to je prvý zázrak, ktorý sa stal. A ja som išiel spať a bol som si vedomý toho, že to nemôže ostať iba tu a dal som to do Božích rúk. Že Bože, ty to vyriešiš, ja si verím, že to, sa, že to bude, že už to je teraz vyriešené. Žal som spať, ráno som sa zobudil a jedna osoba mi napísala, že mi chce zaplatiť komplexné vyšetrenie zubov u najlepšieho zubára. Teda ja som išiel, mal som komplexné vyšetrenie zubov, dali mi všelijaké prognózy, všelijaké výsledky, potreboval som na to tisíce eur. Trošku ma to zobralo, a raz sme boli na takom večernom uctievaní v cirkvi a poznám jedného brata, ktorý mi je veľmi blízky, ktorý taktiež si musel všeličím preskákať. A boli sme tam a Boh mi ukázal na jeho živote, ako to funguje. Ukázal mi, pretože on tiež má všetké problémy. A keď má tie problémy, keď nemá čo jesť, keď nemá čo dosť, Boh mi ukázal, že to, nerobil to, že čak pán sa postará. Veď láska, Pán ma miluje. Áno. Láska je úplne nepodmienečne podstatou kresťanstva a podstatou samotného Boha, pretože Boh je láska. Ale Biblia o tom hovorí, že Boh nás berá ako deti. aj my, keď máme deti, teda ja ešte nie, ale ty, vie, ty hej, tak teda ty už poznáš. Keď niekoho milujeme, tak nie je to všetko iba o láske, ale z lásky aj káznime. Keď dieťa spraví niečo zlé, tak ho vyšľaháme alebo mu povieme, že to bolo zlé, aby to na budúce nespravil, aby nerobil tieto chyby. A Boh toto isté robí aj k nám. K nám správa ako otec. Takže keď spravíme niečo zlé alebo niečo nie je v poriadku, tak nám to povie. A tak je Boh. Nie je to všetko iba o láske, ale niekedy, aj vtedy mi to pán ukázal, že postav sa na nohy, posuní sa v Bohu a pch, rob si niečo. A presne mi ukázal jeden príbeh v Biblii, ktorý hovorí o kráľovi Davidovi, ktorý prišiel do jeho mesta, ktoré mu kráľoval a bolo celé spálené. Zobrali mu manželku, zobrali mu deti a všetky, všetky, všetky deti, všetky manželky, nieba jeho. A ja si to neviem predstaviť. Všetko spálené, celá rodina preč a je napísané, že všetci muži plakali. A je napísané dokonca, že tak plakali, že ho aj nemali dali plakať. Ale potom je napísané, že Dávid čo spravil? Posilnil sa v pánovi. Išiel to ma tak zarazilo, že čo znamená sa posilniť v Bohu? Čo to znamená? A vtedy som si uvedomil, že posilniť sa v Bohu znamená to, že prísť pred Boha a povedať mu to, ako to je. Boh neočakáva o tom, že ak je nejaký problém, že budeme sa hrať na nejaké divadlo, ale že mu to zo srdca povieme tak, ako to je. A je napísané, že Dávid, Boh povedal Davidovi, že choď a zoberieš naspäť všetko, čo neprateľ zobral. A dokonca išiel, zobral to naspäť aj s korisťou. Takže ja som to, začal sa na za to modliť a povedal som, áno, diabol, tu končíš. Skončíš s mojimi zubami, už tu nebudeš operovať. Ale teraz, ja teraz ti prekazujem odísť a povolal som požehnanie a povolal som zdravie do mojich zubov. A nebolo to iba raz. Každý je nie, toto treba spraviť. Každý je nie, treba povolať toto zdravie a požehnanie, ktoré máme. A ja som začal robiť a áno, začal som to riešiť ten krok viery bol v tom, že som to vôbec začal riešiť, pretože zubári boli pre mňa úplný strach. Ja, to bolo pre mňa panický strach. Som sa strašne bál, ale začal som to riešiť. A mal som teda kontrolu, povedali mi, že mám brutálne zlý stav zubov, že 6 zubov treba vytrhnúť, možno 3-4 zuby som mal iba dobre, ktoré mi netreba ne, ne, ne robiť nič. A mal som, bol som objednaný ku zubárovi na trhanie jedného zubu, ktorý bol úplne skazený. Tak dobre, uh, povedal som, mám som dobrého priateľa Ronalda, s ktorým sme povedali, že dobré, nemusí sa vytrhnúť. Nemal som hneď vieru na to, že sa zázrakom vie spraviť sám ten zub a bude v poriadku. a mal som vieru v to, že keď tam prídem, tak nebude treba, aby ho vytrhli alebo sa dá spraviť. Tak aj bol, prišiel som tam, povedal som zubárovi, že bohu je nič nemožné, on vie, že som kresťan. A povedal mi dobre, už mala som injekciu, ideme trhať. Ja viem, že pozrite, nie je nejaká možnosť ešte, že by sa to dalo. On povedal, že nie, to neexistuje. Ja viem, že ja verím Bohu a viem, že pre mňa nič nemožné. Tak povedal, dobre. Skontroloval a povedal, že vidí tam riešenie, že sa to dá spraviť. Takže ten zub sa dal spraviť a nemusel sa trhať. A to bolo pre mňa brutálne svedectvo. A v tomto bolo to víťazstvo. A nie je to iba víťazstvo, že raz a navždy, ale ako som opakoval, každý deň treba sa očinou postaviť. A treba vidieť, treba hľadať, pretože nemôžeme bojovať voči niečomu, čo nevidíme. To nemôžeme ísť ako slepí do boja, ale treba pozorovať a treba sa modliť, aby Boh zjavil tieto veci, ktoré sú v tejto oblasti, tieto prekliatia, aby sme vedeli sa voči stavať a preto vedeli úplne dať preč našich životov. Áno, povedal si, každý deň sa tomu treba zoprieť, ale v podstate človek príde do fázy kedy je to prelomené, keď to je zlomené a prichádza absolútne víťazstvo. Čo by si odporúčil ľuďom, ktorí nás teraz pozerajú a cítia, že sa našli v tých príbehoch? Možno cítia, že niekto z ich rodiny uh, prechádza podobnými situáciami, že cíti, že tam je nejaké generačné prekliatie, alebo možno, že on si povie, že moja rodina prechádzala týmto, ja prechádzam niečím podobným a chcem si skoncovať, tak Aké si myslíš, že sú kroky k tomu, aby človek dokázal toto poraziť a zvýťaziť na tým? Mm -hmm. Tak úplne prvá vec, ktorú treba spraviť, je to, že odozdáme svoj život Bohu a príjmeme Ježiša do na našich životov. Pretože aj Božie slovo hovorí, že každý, kto bol ukrižovaný na dreve kríža, sa stal prekliatím, stal sa kliatbou. Aj ako vieme, Ježiš bol ukrižovaný a tým sa stal kliatbou, aby sme my skrze jeho obeď mohli získať požehnanie. Takže to je úplne prvá vec, ktorú treba spraviť, prijať Ježiša do svojho života a aplikovať jeho krv na naše životy. Pretože jeho krv má stále moc. V tej krvi to nie je ako umývačka riadu, ktorá už pomaly čistí, pomaly a každý rok iba slabšie a slabšie, ale táto krv je stále rovnaká aj teraz. To je prvá vec. Druhá vec, ako som povedal, treba zistiť, aké sú tie veci a treba pozrovať a treba zistiť, že aké sú tie veci, ktoré vidím, možno nejaké rozvody, možno nejaké choroby, čokoľvek, možno aj nejaké postoje, ktoré majú rodičia a vidíme na svojom živote, že ich nechceme. Aj voči tomu sa dá úplne postaviť. Či je to tvrdohlavosť, klamstvo, čokoľvek. A tá tretie, treba zobrať autoritu. Pretože keď príjmeme Ježiša, áno, príjmeme odpustenie, príjmeme lásku, ale Bože slovo hovorí, že príjmeme aj autoritu. A keď to je ako keď zbraň leží niekde doma v skrini a idete, ideme do boja a nechme ju tam. Autoritu musíme zobrať na to, aby sme mohli ísť do boja. A preto treba sa modliť a zobrať autoritu a vyňať tieto veci. Ak som to ja spravil, treba úplne sa postaviť a povedať, v mene Ježiš ja zavedzujem každé kliatby, ktoré sa týkajú takého a takého rodu. Treba aj pomenovať, že aké je to z tohto a z tohto rodu. Hej? A treba povedať, zavedzujem každé rozvody, zavedzujem každé choroby, treba pomenovať konkrétne choroby. A ja verím a som úplne o tom presvedčený, že tak, ako to fungovalo mne, to bude fungovať aj našim divákom, pretože Ježiš je stále taký istý. Včera, dnes i na veky. Presne, ako Boh koná v tvojom živote, tak vie konať aj v našich divákoch. Takže ak je akákoľvek vec, akákoľvek situácia, alebo akákoľvek, ak nazvime to kliatba, je na vašom živote, treba s tým bojovať, treba sa voči tomu postaviť a my vám veľmi radi pomôžeme, pretože máme vybudovaný tým po celej Slovenskej a Českej republike. Stačí, aby ste aj napísali na náš mail infozavinaš20minutovka.sk a my veľmi radi sa s vami stretneme a zažijete víťazstvo z akýkoľvek situácie a tie veci, ktorými prechádzate, tak budú navždy porazené. Paťo, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to veľmi silné a bolo to také, že pevne verím, že po tejto relácii budú vyslobodené ľudské životy. Amen. Ja verím taktiež tomu, že diváci, ktorí sa v tom našli, tak ja aj teraz hovorím, aby ste úplne víťazstvo mali v mene Ježiš, aby ste vedeli, dokázali úplne víťazstvo prijať. A ja taktiež ďakujem veľmi pekne a verím, že som vás pobudil. Ďakujeme, že ste s nami. Ďakujeme vás za vašu priazň, za vašu podporu. Dajte Boha na prvé miesto. On vás dá na tie miesta, o ktorých ste aj nesnívali. A nezabúdajte, tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.